Vítame vás v našom dobrovoľníckom centre Spletiňa v Košiciach. Nájsť nás je jednoduché. Tu je návod, ako sa k nám dostať. Вітаємо вас в волонтерському центрі Сплетіння. Tu spájame srdcia a ruky, aby sme pomohli ukrajinským obrancom, pletieme pre nich maskovacie siete. V našom centre je každý krok príspevkom k víťazstvu. Pripravujeme látku, režeme ju a striháme a pletieme siete, ktoré zachraňujú životy. Pracujeme s vierou, láskou, nádejou a máme spoločný cieľ. Pridať sa k nám môže každý, Ukrajinec, Slovák, starší, mladší, ktokoľvek. Nezáleží na tom, či vieš pliesť siete alebo nie. Naučíme ťa to a pomôžeme. Príď aj ty. Tu sa budeš cítiť ako súčasť veľkého diela. Spolu sme silní, spolu sme Spletiňa.